divákov môjmu Foka a dneska vás vítam pri ďalšom videu. Dneska ideme hrať sezónu Liga majstrov za mladých chlapcov. Kariéru, akože sezónu Ligu majstrov, čo sú mladí chlapci. Tak ideme na to. OK, takže už sme tu na. Dobre, tam hnedlivé po Barca. Young Boys nie sú ani v poslednom koši, čo znamená, že nie sú až takí slabí, ale sú iba v treťom dokonca. Ako a prvý Liverpool, Tam v prvom Barcelona. Hlavne Koši, hej, v Koši, reálnom, hej. koši, trash, bum, trash. Som zvedavý, koho nám vyžrebuje. Ako, tak Real Madrid je slabý. Dobre, ale tu na uvítaca scénka. Champions League, ideme na to. Zápas Aston Villa. Ja chcem vidieť, proti komu ideme hrať. No, začíname Aston Villou vonka. Ja to chcem vidieť tu na. Sporting budeme, ale prosím pekne, hráme proti Barcelone. Čo? A hráme proti Interu Milano, ktorí sú tam tie dole hady. A budeme hrať... Lombardia sa to volá, ale oni nemajú sponzorstvo nahodené. Bombardy. Lombardia sa volá, sa Hej, nesmej. dobre. Pozrieme, jaký máme tým tu na. Iten. Bedi. Daj taký lepší rating. Čo? Bedia? Ja nikoho nepoznám. Lakomeho hráča máme, no. Pozrite sa na to. Lakomeho hráča máme. Namiesto Laupera pôjde kamera, on je môj kamarát, ten kamera. Aj Daj ho aspoň na striedačku. Janko, poď sa na to. Janko pôjde na stredačku. Dobre, ale aj toho 72 Čo to on je, rating, Janko? na striedačku. Janko, on čo hrá? Pravú obranu, Janko. A pôjde namiesto toho tu, lebo Janko má lepší rating. A daj ešte toto 72 za toho To je jedno. 64. Ale on je obranci, treba nám aj nejakých. Dáme hlavne obrancov. Kante, máme Kanteho, čo chceš? Máme Kanteho. To kto by nechcel, poďte sa, máme Lakomeho, tu máme Lakomeho, máme Kamaru, kamarát. Tu je Janko, tu je rating 6-7 a Kanteho máme, čo by si chcel? Kellera máme ešte. Kante máme, normálne my sme tým bomba. My je najlepší tým Liga majstrov, vidíte, vo finále nás uvidíte, len tak. No ako, ideme hrať. Ideme na prvý zápas, hráme proti Aston Ville, takže uvidíme, jak sa nám bude dariť. A vlastne hráme spolu, hej. Ideme na prvý zápas Ligy majstrov, tak ideme na to. Uvidíme, čo urobí. Tu sa rozcvičujú naši chlapci v žltom. Uvidíme, Mladí chlapci samozrejme sú mladí, lebo jak vôbec chápete. uvidíme, jak bude hrať ten Lakomec, keď je Lakomi. Ale počkaj, Kamara, čo má v mene K, hra za Aston Villu, a Kamara, čo má C akože Camara, hra za nás. Počúvaj ma, Ferko, ty nebuď múdry. Dobre, to bude derby o niečo väčšie. Už sme tu na Waldstadion Young Boys Bern. Tu už idú. Samozrejme polský komentátor Tomáš Smokovský, Jacek Laskovský, ďalší kamaráti. Takže... Oni sú takí napol lakomi. Dobre, ja som modrý, hej? Nie, ja som asi žltý, hej, ja som žltý. Dobre, máme loptu. Dobre, máme Tu máš loptu, tak ideme, ja som modrý. Začíname iba zápas. Vybehniem! Branka. Pôjde, že nahrávky. Tak mali sme si asi fakt ešte horší tým, že si mohli vybrať, ale no... Mám ho! Nemám ho. Toho máš ty. Tak som si... Poď von, čo nahrávaš pred brankou, ty debil. Neviem, čo robím. Tak, mám ho. To bolo čisté, to bola lopta. Krásna! A ideš, bež. Utíkej, Foreste. A čo ti mám dať center? Môžeš mi dať aj center. Poď, som tam sám, teraz. Krásna prihrávka, strela! A to bylo, už dostáva 1-0. Tak, to dobre som si dal nahrávku, ne? To bolo pekné nahrávka. Tak, U nich sa trocha obrana celkom zabudla. Tak dáme si Troška. po nich tanec. Ideme tancovať. Hop, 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 hop. hop. Ale ja mám to času. Ja nemám to čiatu, ty máš. Helikopter. Parakofer. Ako, myslel som si, že to bude ťažšie proti ním hrať, ale no. Tomáš. To bol offside čistý. Ale... Som tam nemal teraz, ho nezhovoril.
Tak ako... Ale nemá tu nikoho. Neviem, jak to ale mám vzadu. zrobiť. Do ryti. Dobre, hráčom. Jaj, to bol určite ten lakový. To bol isto ten lakový. Mám ho. Świetne teraz prostopadłe do kraju. Gól, to jak prešla. To jak to? Ja sa čudujem. To je Dobre, divné. nevadí, 1-1, pokračujeme. Zober ho. Mám. Ale druhého ja zomyslel toho, čo tam bol. A ten tvoj, aha, aj pred bránku sa dostal, ale našťastie je taký krivý. Môžeme striedať. Virginius a Ja by na som ho- ihrisko. Dobre, lebo dáme ho dole. Je 68. Aj tak nič si nedokázal v tomto zápase. Si ho vykrútil jak na parky. A tu máš loptu. Strzelił tam bramkę. Jest remis. 1-1. Poď, i ten. Nemôžem. Musím zahrať do boku. Hlavičku. W pole karne. Nie na prihrávku, na strelu. To dobrze w odbiorze. Jest po akcji. Ja si podržbať, že Máme minútu sústredím. nadstavenú. Dłużej Minútu. potrwa to spotkanie. 1-1, to je Teraz Pole. kara. tak nič. Dobre. Sędzia Ale 1-1 je dobre. Hráme proti Aston Ville, to je jeden z našich najťažších superov. Neviem, jak sa tam uvoľním, ale asi takto. Nie. Ale máme inakšie. Máme. nie wyglądało to na Dobre, to bolo na Žltú žltú, kartu ešte áno. majú. Tu máš. Musel som ti zahrať. Zobaczmy, co Poď a vystrel. Nie do stredu, tu do stredu viem aj ja kopať. Pierwszą bramkę dla Sportingu Lizbona. Ale tlačíme ich zatiaľ na Juránku, takže... Jest 50. Gyökeres dal góla proti Sporting, čo hral proti Lyonu a máme šancu. A ja som netrafil práve. Jaj. Martinez, a tu Martinez chytá ešte dokonca. Kokos, som trafil. A on to chytil, máme roha. Aha, takže... Keby tak, tá máme. Dobre, ja ti prihrám, ja sa rozbehnem tam hore, my prihráš hore, ja centrujem, hej? nie będzie Ty centrum. nebeháš hore, ja behám hore. Teraz si nadväzol na seba hráča tiež. Rzuca teraz piłkę do środka. Uwaga, piłka w Movibo si prihral, ale Może być No. zaraz rośnie. Czystego majú šancu? A nedávajú, dobre. Ani my sme vtedy netrafili. Keller sa volá. Mogą Chodź, ruszyć z kontratakiem. idziemy. Zobaczmy, jak Dobre. to rozwiną. Kde tam v offside stojíš, ak pribrzdí si kus? No. Kde si kúšal? Martinez. Martin. Chcel som ti prihrať, ale A- moc si bol ale oni- posledná akcia, jedna z posledných. Dobre, oni si tu dokašľali, dali to dozadu. Postanowił strzelać. Poďme ešte stíhame poslednú akciu nejakú. I skutecznie. No, stred. Mogą teraz Nie. ruszyć z kontrą. Na druhú si by dal dať. Nie tu dostal. Poďme, posledná akcia. Są coraz bliżej bramki. Poď. Gdyby Nie, to nikto centruj. umieścić piłkę w siatce. Ty tam. Wygrana byłaby tuż. Ešte poďme. Nie, už tam nie to Nahralo, ja strelal gol. Že presne to som chcel. Ja som spokojný. Najslabší tým proti Aston Ville je 1-1 pohodka. Nie? Tak ako aj ja som spokojný proti takému týmu remizovať, ako... No, Liverpool prehral. Liverpool prehral. Oh shit. Here we go again. Sme na to až tak ale... Dobre s Barcelonou. Barcelona hneď, tak nám dávajú tých najťažších hneď na začiatok. Uha, to bude ťažké. Tak ideme na druhý zápas, uvidíme, jak sa nám bude dariť. Je to ten najťažší zo všetkých, ktorý budeme mať. Z brankára, ja viem, pôjdem ku brankovi tak blízko, on sa hodí a ja mu ho tak prehodím ako Kylian Mbappé. Čože? Tak to chcem vidieť. Ja som to raz dal vtedy, čo... Dobre, ale hráme ešte v Barcelone. No, takže to je ešte horšie, lebo... Poď, nemôžeš nás vypinkať až tak. Nie sme až takí slabí, prepni sa na toho. Prepol. Tak vyber. Będzie okazja. Brankár. Z takého uhla, keby nám dajú gola hneď. Sa, napíšte dole do komentárov, že koľko myslíte proti Barcelone, koľko prehráme alebo vyhrajeme. Nevieme ešte, takže... Radšej napíšte, že koľko dostaneme golov. Áno, To bude zaujímavejšie. To bude, áno. Majú ešte aj toto, no. Takže, áno. Ja idem ku Nebude bránke. centrovať asi, alebo bude. Dobre, Ty kokos! to mali sme tak... Však to jak dal spojnicu z takej ďalky. Dobre, Laminiem, on má... A zás sme opustili samého. Dobrá, si ho bral. Možno, ale... Rafinha. Ja ho mám, ty som vzadu. Dobre. Alebo už ho máš ty, poď tu tam. Czy Barca to wykorzysta? No, jak rýchlo beží a ja. Nestíhaš ho ani. To si dobudol. Ja, keď ideš... Si ho nekryžil vôbec. Však ideš pri... Dobre, ideme striedať. Na rýchlo pôjde. Áno.
Kante. Kante pôjde na Hecko. To bol životný ťah, Kante tam pôjde, on to celé vytočí. Thank you. No a ja vždy behám do tam uhla. Ja ho zetnem. Ale brankár náš krásne vybehol. No, Poď, iba tak len tak. posledná akcia, ešte skúsime dačo, ne? Možno. Neskúsime. Nepustia nás, oni keď utočia všetko im dajú celý. Možno zatiaľ ako prehrávame, to je zle, najhoršie, normálne horšie sa nám nemohlo stať a ešte sme zle nahrali, takže to je ešte horšie. No a vlastne teraz keď prehrajeme, tak To je jedno, aj tak už prehrajú, to sa jedno proti tým. To sa jedno. Dobre, to my nepostupíme. treba stredať. Postupíme, čo by nie, my furt postupíme. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. To bola na červenú, Kebyže nie sú takí rýchli, ale však to bola červenú faul, ty si mali sám na bránku. Ten desperacyjny No, červenú. takže červená. Červená, dobrá. A máme On ťa penalty, pozri sa, alebo čo? si šiel sám a on ťa zozadu zatiaľ celkom. A fakt. No, Môžem kopať priame, vyskúšame to. dobre, ja neviem kopať. Ja mám. Daj ty tak. Ja neviem To je kopať. na druhú priamo. stranu, on kope ten debil, ale to je jedno. Ja to zatočím. To premení. To bola rovno to hrač. interwencja. Strata I z Barcelonu by som teraz, ja som ju mal rád, tú Barcelonu. Ja teraz, od teraz ju už nenávidím. i zdobywa piłkę. Zetni ho dole. Až ku bránke ho môže. No však dole, na čo si nadkopol, bo rovno proti hračovi si sa rozbehol. De Jong No, koniec. Z Barcelonu starám po Som aj rád, že už je koniec. nie poradziła. 3-0, není to až také zle, nie? No, bardzo zle to je. Ale však ale to bol najťažší zápas, čo sme hrali. No a ťažšie sa nikdy nehral ako no. To uvidíš teraz, hráme proti... Ďalší ťažký zápas, hráme proti Interu, hej? Tak to, aha, môj Bože. Oni nám dajú na začiatok tie najťažšie a potom... No dobre, to tretí zápas nás čaká proti Interu. Ten uvidíte až v ďalšej časti. Ak sa vám táto séria páči, tak dajte like a napíšte do komentára, či chcete ďalšie časy. Majte sa krásne, píšte vlastne, tak čau.